Dneska to bude rozprávka, taká boka a dve rozmazané holky. A budem dneska len v škole a na budúce budem vyrábať dom. Tak môžeme ísť na to? Jo, a mám ešte nepostaviť. No dobre, je akože skoro vyšlo video s mojou kamarátkou. A tu je moje doma. Sme doma u Laury, mojej kamarátke sa tam. No, už to ide. Takže poďme do príbehov. Ideme si do tu naše postavičky. Toto som ja. Ha! Bože. A toto je moje Čakaj, že kamarátka. uhni trošku, ne? A ja mám... A už nič tu nemám. Čakaj. Pardon. Pardon. No, čakaj. Ja si vyberiem. Budeme mať spoločnú skrinku. Dobre. Alebo ty budeš mať vedľa mňa. Ja chcem mať tu. Ideme tu, ne. Ty budeš mať tu rainbow, tebe sa to viac hodí. Dobre. A toto je moja skrinka a tvoja ukáž. A tu, no, ešte je prázdna, mám tam oblečenie. No, to Chceš je to tam taká hrať? už. Jo, jasne, že to... A poďme do... Čakaj, ja takomu ukradnem zo skrinky. Takomu ukradnem. Prečo to máš zapnúť tak? To furt vadí. Spiem si to tu. Prepašujeme pomaly. Tak. Dobre, môžeme ísť na hovno. Dobre. Ako prvý musíme dať všetkých spolu, že ako chvíľu to bude trvať. Hej. No trošku. Sedíme spolu. To je náš best friends. Ešte jeden spolužiak. Ešte... Ktorý akože ja A my neviem. dva pozeráme sľub. Nie? Takže povieme že život. Pôjdeme na istú školu a pôjdeme žiť do Koreji. Nie? Však to není tá. No dobre. A pôjdeme žiť do Koreji, nie? OK, aha. Áno, Máš kúpené veci? Čo? Máš kúpené veci v takú bagá? Nie. Oh. No, takže ide pán učiteľ. Je hnusný, či nie? Je hnusný. Čakaj, daj toto za učku. Je hnusný. Dobre. Tak. Toto bude na vytvor. Aj tak je plešatá. Dobre. Je hnusný, jak frás. Nie. Prečo sme tu len 4 žiaci? Pardon, nedá sa mi tak sanúť. No, dobre. A prečo sme tu? Prečo sme tu iba 4 žiaci? Lebo... Všetci chýbajú. Páne Boží. Akože teraz to. Tak. Deti, dneska sa nebudeme učiť, môžete ísť domov, lebo sme tu iba 4, čo by sme tam... No dobre, pustíme si film, viete čo? No pustíme si film o Helme Elano. 38. A čo? Dobre. Tak, pozrieme si film a o chvíľku bude končiť film. Jo? A o chvíľku pôjdeme z Levorného domu. Ale môžeme ísť aj zajtra, ne? Ku tebe domov, ne? Keď môj brat bude. Takže ideme. Tak poď už sa ideme baviť. Niečo vykernú zo skriniek, čakaj. Dobre, už. Ja chcem tamto, počkaj, tento len zošit. Čakaj. Tak sa stampím. Dobre. Dávaj. To žovku aj. A, kašle na žovku dáme tu učiteľovi. No Ja si dávaj. zaberiem toto a toto aj toto. Dobre, už poď. Čakaj, ešte ťa presuniem. Už dám moje kamarátka do svojej skrinky a už končíme príbeh a pozdravím sa vám takým neodvyklým zvukom. Poď ku mne. Áno. Tak, čo posúvaš? No. Takže, počúvajte. Ahojte, vyčúr. Čaute, vyčuráci.
Tak papa, dávajte like, lebo si vás podám a sama. Ale tie odber nemá tých... Nemá tých 8 odoberateľov, ale nech má 5000 odoberateľov. Aj keď to neviem, čo ide dobre. Tak ahojte, Čaute. ideme. A potom, keď nebudem natáčať, tak ma odoberajte. Tak ahoj.